o tej židovskej otázke nebudem mnoho hovoriť. Toľko viem, že to nebola nejaká rasová nenávisť, alebo podobne. V židovskej otázke išlo čiste o hospodárskú záležitosť. Od neho viem, že sám spomína, že 3,5% Židov na Slovensku poberá okolo 45-48% národného dôchodku a že toto je potrebné dostať medzi pospolitosť do slovenských rúk. Toľko k tomu ešte, čo hovoril pán Tatran. Inak, pokiaľ ide o tú Banskú Bystricu, to som už aj minule hovoril a okrem toho bolo to už aj v novinách. Ja som ho navštívil koncom novembra, lebo začiatkom decembra 1944 roku. A pýtal sa ma, čo nového vonku, čo ľudia hovoria a podobne. Tak ako taký priateľský rozhovor. A ja som mu toľko povedal, pán prezident, niektorí ľudia vám zazlievajú, že ste vyznamenávali v tej Banskej Bystrici tých nacistických vojakov. A on mi na to povedal toto. Jožko, my žijeme v takej dobe, kedy zachraňujeme to, čo sa dá. A v danom prípade išlo o to, že za zavraždenie tých nemeckých generálov malo byť popravených 500 ľudí, vojakov našich. Okrem toho mali byť zbombardované mestá Zvolen, Brezno a Banská Bystrica. No a teraz generála Höfleho som niekoľko razy prosil, aby od tohoto upustil. Ale nedarilo sa mi to. Nechcel. Alebo nemohol. A potom hovorí, konečne pristúpil k tomu, ale kládol si podmienku, že v tej Banskej Bystrici vyznamenám, hovorím presne tak, jak hovorím, vyznamenám niekoľko jeho vojakov podľa toho, ktorých on určí. A tak mi spomínal. A bol som šťastlivý, že sa mi to podarilo, lebo týmto som zachránil jednak tých 500 ľudí od zastrelenia, tých 3 mestá od teda likvidovania a čo všetko by bolo bývalo, pravda, potom. A okrem toho 15 000 ľudí, našich povstalcov, ktorí mali byť odvlečení do Nemecka. A hovorí, ďakujem Pánu Bohu a som veľmi šťastný, že sa mi toto podarilo a že som mohol urobiť tento dobrý čin.